Takže čaute, ja som Filip a toto bude úplne môj prvý vlog. Takže v tomto vlogu by som vám chcel povedať podstatu tohto kanála, čo tu budem natáčať a taktiež poviem aj nejaké fakty o mne, ktorých je naozaj veľa. Takže podstatou tohto kanála by malo byť, aby ste sa zabavili, napríklad keď prejdete zo školy, tak pustíte YouTube, uvidíte tam moje video a hneď si ho pozrite a budete šťastnejší alebo také niečo. A tak budú to hlavne vlogy z môjho buď osobného života, alebo ja niekde cestujem. Budem tu dosť, hlavne väčšina videí bude o tom, o čo si vy budete písať. A to je asi tak všetko. Takže prvý fakt, volám sa Filip, ale ľudia ma prezývajú Kastrel. Neznášam, keď si mám dať na seba nejaký krém, ako napríklad keď sa idem opalovať alebo tak, proste neznášam krémy. Nefajčím, nepijem a netrgujem. Čo sa týka hudby, tak hlavne počúvam pop, takže to čo letí. Napríklad ako Katy Perry. Piatý fakt. Môžem toho zjesť koľko chcem, ale ani nejako moc nepriberám. Čiže mám dobrý metabolizmus. Vlastne týmto rokom som začal chodiť do 9. B triedy a čiže stále chodím na základku, ale po základnej škole by som chcel ísť na strednú odbornú školu na odbor grafik alebo niečo s počítačmi, kde sa niečo robí. Takže grafik. Na to, že je mi 14, tak som mal zatiaľ iba jeden vážny vzťah, ktorý bol v 8. triede. Ale pokazil som sa. Kedysi som hrával florbal, ale teraz už ma to nejako opustilo. Neviem povedať tieto dve písmená. Moja obľúbená značka produktov je Apple. Bohužiaľ je to tak, ale bývam na dedine. Sice má to aj nejaké svoje výhody a nevýhody, ale tak aspoň je to kľud. Pokiaľ ma niekde pozvete, tak asi si dám jablkový koláč, lebo ho zbožňujem. Neviem prečo, ale niekedy môj počítač beží viac ako 8 hodín denne. Ale nie som naň. Riadím sa viacerými citátmi, ale všetky ich tu nebudem hovoriť, ale určite ich nájdete dole v popise pod týmto videom. Moja obľúbená spevačka je Katy Perry. Mám dva obľúbené filmy, jeden z nich je 127 hodín a ďalší je Forrest Gump, pretože sa mi tie filmy páčia, neviem, ako sa mi páči ten nápad obidvoch tých filmov, ale nebudem vám tu spoilovať, o čom sú. Ako ste si už asi vypočítali, tak som sa narodil v roku 1999 a presne to bolo 5.12., čiže deň pred Mikulášom a to znamená, že za chvíľku budem mať 15. Milujem prácu na počítači ako strihanie videí alebo proste len čerbanie vo Photoshope. A práve teraz som strašne nervózny hovoriť do kamery, aj keď to možno na mne není vidieť. Keby nebolo jednej osoby, a to je Terry Bodson, tak by som tento vlog sa ani neodvážil natočiť ho ešte publikovať na YouTube. Takže ja mám takú nie že divnú vlastnosť, ale proste keď si stanovím nejaký cieľ, čo na začiatku školského roka alebo tak za ním tvrdo idem a dosť často sa k nemu dostanem. 23. fakt. Obdivujem Nejfejka. Mám mladšieho brata Michla, ktorý je teraz v školke a za chvíľku bude mať 5 rokov. Asi najhoršia vlastnosť, ktorú na sebe ľutujem, alebo som kedysi ľutoval, je to, že som bol kedysi strašne lakomý, nikomu som nechcel nič dávať. Proste taký som bol. Možno na to nevyzerám, ale mám 2 národné rekordy v skladaní jedného hlavolamu a môžete tipovať, aký je to hlavolam do komentárov. Takže teraz sa tak dostávame do histórie a ako malý som pozeral Teletubbies, Maťkovško, Spice Špionky, potom nejaký Lazy Town alebo čo to bolo a samozrejme to bolo teleshopping a veštenie. To bolo najlepšie. Keď moja mama robí palacinky, tak vždy, ale vždy ich jem len s nutelou, s ničím, ani s džemom, ani suché, ani s tvarom. A žiadna šláčka na to ani jahody. Fuj. Nemám obľúbenú farbu a to znamená, že mám rád každú jednu farbu, čiže žltú, modrú, zelenú, bielu. Keď som sám doma, tak si pustím na plné reprachy Katy Perry This Is How We Do.
Veľmi rád sa usmievam. 31. fakt je taký, že vieme rozprávať po slovensky, po česky, trochu po polsky a taktiež aj trochu po rusky. Samozrejme viem aj English, alebo anglicky. A sranda je, že teraz týmto rokom, ako začal školský rok, tak teraz už máme 5. alebo 4. učiteľku na angličtine. Čiže máme veľkú spotrebu učiteľiek. Neviem, ako je to možné, ale už som pokazil 3 Apple slúchatka, teda 3 páry. Mám iPhone 4, ale nemôžem vám ho ukázať, pretože práve s ním natáčam tento úplne random shit blitz vlog. Kedysi som chodil spávať o 9, ale teraz už chodím spávať nejako o 12. Takže ráno som dobre nevyspatý. Ako každý chalan spím len v bielom tričku a v trenkách. O môj bože, to je prekvapenie. Secret! Mám hnedé oči. 37 cm, no tak to je myslím jasné. Všetky kurvy chcú ochutnať môj chlupatý swag. 38. fakt. Je mi ľúto Pavla Demitru. Viem robiť takýto face. Neviem prečo, ale po skončení strednej školy nemám v pláne ísť na vysokú. Proste nechce sa mi študovať toľko dlho. Asi ako každý človek, tak milujem slobodu a voľnosť, čiže veľmi rád chodím von, aj keď sa mi niekedy moc nechce, ale je to dobré. Aj vy teraz chodte, teda až keď dokúkate tento vlog. Obdivujem, ale akože fakt obdivujem ľudí, čo vedia robiť dobrú hudbu a proste obdivujem ľudí, čo vedia robiť dobrú hudbu, sám som to skúšal a je to hrozné a veľmi ťažké. Väčšinu vecí sa naučím sám a nikto mi to nemusí vysvetľovať, proste ja to sám prídem. Čiže som taký samouk. Jeden môj prst na pravej ruke mám úplne v hroznom, teda nie v hroznom stave, ale vyzerá úplne inak a to preto, lebo ako malý som ho pichol do vrtule a trocha mi ho osekala, je to tento. Ale v pohode, nebojte sa. Veľmi rád, či v škole alebo nie v osobnom živote, ale vonku medzi kamarátmi, si vypočujem niekoho názor a rešpektujem ho. A tak by to podľa mňa malo byť. Mám radšej ovocia a zeleninu, než sladké, slané a takéto, čiže strašne veľa jem ovocia a zeleniny. Kedysi, keď som bol nejaký 5. 6, tak som si kusoval nechty, to bola taká jedna moja závislosť menšia. Milujem dramatickú hudbu, tu je ukážka. Neviem prečo sa niektorí ľudia boja vyšok, ale ja sa ich nebojím, ale to je asi preto, že môj otec je akrobatický pilot. Asi každú noc, keď idem spať, tak ja rozmýšľam, čo bude po smrti. Zamyslite sa nad tým aj vy. A posledný bonusový fakt. Neverím v noha. Takže toto bolo 50 faktov o mne. Povedal som vám, o čom bude tento kanál a dúfam, že pod týmto videom bude viacej ako 9 komentárov. A to je asi tak všetko. Zajtra možno vyjde ďalší vlog. A určite píšte do komentárov, čo by ste odo mňa chceli vidieť za vlogy alebo tagy alebo proste niečo z môjho osobného života, čo vás zaujíma. Takže toto je všetko a čus.